Športová hala na Kolárovej ulici sa 2. júnovú sobotu stala dejiskom 2. ročníka memoriálu Petra Hržiča a Mirka Šláhora. Tento tradičný medzinárodný hádzanársky turnaj pripravili bývalí hráči TIE Iskra Holíč v spolupráci s mestom. Podujatie otvoril primátor Zdenko Čambal, ktorý zaželal tímom hladký a bezproblémový priebeh turnaja. Okrem domácich reprezentantov sa tu predstavili aj družstvá Trnavy, Martina, Bardejova. Zo susedných Čiech pricestovali hráči z Kuržimy a Rožnova pod Radhoštem a sedmičku účastníkov doplnila poľská Jablonka. Po niekoľkohodinovom športovom zápolení sa družstvá presunuli do priestorov zámockej vinárne, kde prebehlo vyhodnotenie turnaja. Domáci hráči telovýchovnej jednoty Iskra sa museli napokon uspokojiť so 7. miestom. Na 6. mieste sa umiestnilo družstvo Martina a celkovo 5. skončil tým z Rožnova. Tesne pod stupňami víťazov sa umiestnili východniari z Bardejova. Bronzové 3. miesto dosiahli hráči Jablonky, a druhé miesto vybojoval druhý český zástupca z Kuržimy. Celkové prvenstvo obhájil minuloročný víťaz z Trnava. Najlepším strelcom turnaja sa stal Lukáš Martinác z Rožnova a aspoň malú náplasť pre domácich Holíčanov zabezpečil najlepší brankár Ján Čížek. Aj keď sa medzi jednotlivými tímami poctivo súťažilo o víťazný pohár, po skončení turnaja išlo už len o príjemné posedenie dlhoročných kamarátov a spomínanie na bývalých zosnulých hráčov, ako aj na slávne časy, keď Holíč patril medzi elitné slovenské hádzanárske týmy.